Ahojte, volám sa Natália a som dobrovoľníčka v občianskom združení Regionálne centrum slobody zvierat Pomoc pre zvieratka. Vítajte v našich priestoroch. Nachádzame sa v Bratislave a naše občianske združenie funguje už viac ako 6 rokov. Naše občianske združenie vzniklo tak, že jedna naša dobrovoľníčka krmila mačky v meste. Tieto mačky sa však nachádzali na miestach, kde už boli nežiaduce, tak si ich jednu po druhej brala domov a snažila sa im hľadať domovy. Takýchto mačiek v týchto priestoroch pribúdalo, avšak pribúdalo aj ľudí, ktorí sa o tieto mačky zaujímali. Tak sa ľudia dali dohromady a podarilo sa nám získať tieto priestory, v ktorých sa teraz nachádzame. Okrem týchto mačičiek, ktoré vidíte, krmíme aj pouličné mačičky v Bratislave, ktorých je viac ako 100. Fungujeme ako občianske združenie, nie sme útulok, čo si teda veľa ľudí pletie. Nemáme žiadne financie od štátu ani od mesta. Všetko to, čo tu vidíte, všetky materiálne veci, financie, ktoré máme, tak máme od dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhajú. Ak by ste nám chceli pomôcť, budeme veľmi radi. Môžete nám pomôcť ako dobrovoľník, materiálnou pomocou, prípadne darovať nám finančný príspevok na náš transparentný účet, ktorým hradíme predovšetkým veterinárne náklady spojené so starostlivosťou o mačky. Budeme radi, ak nás budete sledovať na sociálnych sieťach, v našom Facebooku a Instagrame, prípadne nás prídete pozrieť priamo sem a zahrať sa s mačičkami.